Vitajte vo svete, kde sa krása stretáva s unikátnou perspektívou. Každé mesto, každá obec a každý kraj má svoj vlastný príbeh, ktorý si zaslúži byť vyrozprávaný nielen slovami, ale aj dýchberúcim obrazom. Pre predstaviteľov samospráv a všetkých, ktorým záleží na raste nášho územia, prinášam vizuálny nástroj, ktorý spája dva kľúčové svety. Tým prvým je moderná propagácia a turizmus. Cez majestátne panorámy z výšky, ale aj detailné zábery dôležitých miest priamo zo zeme vytvárame pozvánku, ktorej sa nedá odolať. Ukazujeme váš domov ako miesto, ktoré stojí za to navštíviť a spoznať. Druhým, rovnako dôležitým smerom je dokumentácia vášho progresu. Sledujeme pre vás dynamiku zmien, od prvých výkopov až po finálnu podobu dôležitých projektov, stavieb a infraštruktúry. Je to živý archív vašej práce, ktorý zachytáva, ako sa odvážne vízie menia na realitu pre ľudí. Pozrite sa na miesta, ktoré spoločne tvoríme z perspektívy, ktorá im dodáva uznanie a prestíž. Vitajte tam, kde každý záber buduje meno vášho regiónu.